Vás vítam pri... Čo to je? Vlog. Vlogu číslo 5. Vlogu číslo 5. Novákoch. Na lige v Novákoch. Takže, prečo sme tu? Sme tu, pretože ideme vyhrať prvé miesto z hodného pola. A dneska, akurát sme teraz došli na izbu, môžete ho vidieť, tu nám máte sprchu, tu máte záchod, tu máte toto, že sa dá hasnúť, vypnúť, skriňa, neviem, nič tu není, telka, plazma, jak nič, a postele, 3 postele a tak. No a vyjde stade aj jedno video, ktoré to video bude vlastne, čo sa týka plavárne, miest, vyhodnocovanie a takisto bude aj room tour sme práve urobili a ukončili, takže tak, room tour už bol. Takže to by bolo z dnešného vlogu všetko. Tak. Môžete si všimnúť, že je tu môj kamarát, on mi to, čo on hovoril, to je môj spoluhráč. A mám tu ešte jedného kamaráta. A tak. Takže bude tam zahrnutá aj cesta domov. A to by bolo všetko. Čaute.